Zdravím. Hello, motherfucker. Po dlhšej dobe sa zase vidíme na obrazovke. Mňa nie, ale garáž môj zlatý. Here, všetko ide. Musíme si veľa vecí zrekapitulovať z dôvodu toho, že som dlho nevydal videjko a trošku som na to akože nemal čas, lebo veľa vecí sa to robilo. Áno, stále nemáme elektriku, furt nie, ale som len chcel povedať, že kvalita videa bude oveľa lepšia, lebo točím z 13 mini a je to oveľa lepšie, jak na mojom mixerku, čo bolo strašne zoomnuté to. What? Bro, what are you talking about, man? Ale veľa vecí sa tu už zmenilo na dielni, odtedy čo som netočil video. Všetko si tu dáme, videjka zo strihy, jak sme vrtali zdvihák. Môžem to teraz plasnúť tu. A ohľadom vrtania svetla ste videli, to už som vám ukazoval. Dáme ešte si pár videí, napríklad jak to tu svieti v noci, alebo keď tu budem robiť najbližšie auto, lebo už pár aut tu mi prešlo pod ruku. Veľa vecí tu ešte nemám, ktorých by som chcel dokúpiť, jak je prezováčka alebo tak, ale toto tu gola sada, tlaký sek, toto tu je do konca života so mnou. Som pár nastavcov zlomil, tu je jeden, ten som stratil. Ale tak no, momentiaky mi teraz prišli a také maličké projekty, jak sú babety, to stále robíme. Toto nám došla z Bratislavy až, ale už je rozobratá, tam je celý motor. A pomaličky si robíme veci, jak majú byť, že nás to baví, tak. Vrátime sa ku začiatku všetkému, čo posledný krát ste videli na YouTube. Neviem, čo to presne bolo, ale tu nebolo nič. Viem, že tu nebolo dokopy nič. Tam bol ten stôl a toto stolička. Začneme tak, že tu tým stolom, že ako sme to spravili a ako sa mi to páčilo. Mne sa to páčilo zrobiť takto, že dať OSB dosky. Chcel som dať prvé taký veľký rámcový panel na stenu, kde sú diery a tam by sa podávali kľúče jedno s druhým, tu dám fotku. Takto to malo vyzerať, ale dali sme tu USB dosky, vyšlo lacnejšie a vyzerá to aj krajšie oveľa. Svetlá, ktoré sú tu, sú strašne dosť dobre svietia. Nemám fotku ani video ešte, ale dáme si určite videjko, keď bude elektrika, lebo už sa to tu chystá, posledná pripojka, už len posledná vec a dopojiť ističe. Ale budem musieť zohnať 25 A videáky, lebo bude sa zvárať. Budeme sa učiť zvárať, tam už mám melmu pod stolom. A ďalšia vec, začneme od dverí. Tu už je ovakované, tu budú ďalšie zastrčky. Tu bude vypínač, to je zastrčka a tu je jednotka na klimu. Ale to neviem, kedy vyvedieme vonku, lebo ešte je času dosť, ale už sú káble tu povešané. Dobre, to môžeme nechať otvorené, aby mi ľuftovalo tu. Je fakt horúco. Môžeme ísť ďalej. Pribudol nám tu taký koberec. Hej, vyzerá to krajšie. Tu bol Red Bull nápis, môžem hodiť fotku. No, tu je paleta. Tu máme technické nádoby na... technický benzín. Neviem, koľko má jedna, možno taký 15 litrov, 10, neviem. Tipnem si len. Ale super vec na odmasňovanie, brzd. Proste všetkého, olej ide dole, všetko ide dole proste, super. Tu ten stolík sa mi vôbec nepáči, ale musí to byť kvôli tej babete. Kôž ste ešte nevideli, zoznamte sa. Filip. This is Filip. Filip zháňa a furt loví odpadky, takže to som spokojný s ním. Robili sme to z bandásky, nie z vedra. Tam bol v tom olej. Ale je tu ešte plno vecí, ktorých treba dokončiť, a toto sú vodováhy, sieťka, to termín musí ísť na okno sieťka a tá elektrika ešte, ako som spomínal. Ale ideme ďalej.
Tu tie poličky, ako sme si pamätám, neviem, či ste videli, alebo som dával na YouTube. Tieto tu poličky sú super z jedného dôvodu, lebo tu poukladám veľa vecí. Je to fakt super. Tuto polička je ešte prázdna, ale táto sa už plní pomaly. Na spodku je bendaska, tu je motor ďalší zbabetý. A tu sú lakovacie veci, tu ešte bude tak plná taká polička. Bude plná polička s lakovacími vecami, spreje a tak ďalej. Tu sú spreje na také voňavšie spreje na kokpit a tak dovnútra. Teda nám stále, keď opravím auto, tak furt vyťuchám aj palubnú. Nech to tam voňa. A tu sú už veci, ak sú vazeliny, oleje, vedečko, do 4. Tu som dostal zadarmo, to neviem. Modrá kapalina a chladiaca a také veci, ak sú tu sady. Tu sú gola sady, tu sú malé vykružovacie. Toto neviem čo je, to ešte sa na to musím pozrieť. Ale prišla nám jedna sada teraz od Jato. Super vec, keď meníte brzdy. Na aute celkovo kotúče, piestíky, hocičo, všetko sa dá stiahnuť. Máte poblúd nastavcov. Strašne veľa. A super je v tom, že strašne vám to ľahší robotu, keď meníte brzdy na aute. A tu hore už sú len vedra, tu je odsávač na olej a blbosti, takže tak. Vždy, ak idem zdvihnúť auto, tak treba mi ísť napojiť ho do susedy na 380. Tu je to tak laicky, úplne teslácky spravené. Zik, zik. Sa kábel natiahne, toto sa zapojí a už ide. Zdvihák, ohľadom zdviháku som veľmi spokojný z dôvodu toho, že to je Profiline, to som spomínal. Do 4 tón, ja už som tu mal dodávku, čo mala 2,5 a stále bolo úplne v pohode to zdvíhať a žiadnu zmenu, jak pomalšie alebo rýchlejšie som necítil. Takže stále to zdvíha, stále to mastí. A jednu vec, ktorú sme pri vrtaní tohto tu zdvíhaku konečne zrobili, ale sa stalo, že je tu 2, 4, 6 šrub tyčí v zemi. Tam mali ísť také maličké šruby, také nabíjace kolíky mali ísť do toho s matkou. Tu sú, tu som vám ukázala raz už. Ale dali sme veľké šrubtyče, také tu. Taká tu hrubka. Nie, hrubšie sú ešte, určite hrubšie sú. Také tu sme dávali, ale že 40 cm do zemi na každej strane. Viem, že to je zbytočnosť, ale guľomet istota, čer nikdy nespí. Takže 40 po každej strane, ale jedna šruba sa nám otrhla. Nie, že otrhla, ale vrták tam ostal, takže sme nemohli dovrtať a to je tu. Normálne vrták odrezaný s flexou. Ale s tým nič sme nemohli zrobiť, ja som sa s tým trápil dosť dlho, sme ho vyťahovali, hoci čo sme robili, nedalo sa. No, som ho proste zobral flexu a som ho odjebal. S flexou ten vrták a je to tam doteraz a to bude taká pamiatka. Taká životná pamiatka na to tento zdvihák, no. A sekli sme ho do mreží. Ale nevadí, Hivor funguje, stále to nič neovplyvňuje na tom, že nebude fungovať. Tu na ten kompresor, tento kompresor, no vedenie, vzduchové vedenie, jak to nazvať, je z nerezu. Drahá záležitosť, ale netreba na tom šetriť. Je to super vec. Napríklad vždy, ak idem niečo robiť, tu mám kompresor, pištoľ. Zoberiem cvak, treba mísku stolu, cvaknem si ju tu. Prídem tu, cvaknem si ju tu. Všetko ide. Je to super vec. Máme tu jeden, druhý, tretí bod. Štvrtý mal byť pri stole, ale dal sa tam ventil, ktorý je potiahnutá hadica dole za stôl, tak na okolo a do tohoto kompresora, ale kompresor pôjde vonku, aby tu nehučal. Lebo fakt hučí, keď sa zapne. Stará poľská svinia. Stopka, shoutout Adrian, on bude vedieť.
Tu dajaké aditíva, toto nemôže chýbať, horák, to môžem tu dať tiež ďalšie videjko. Stále treba ho používať. Musím si kúpiť taký nahrievaciu pištoľ na matky a na všetko, lebo tam pri tých zvodoch, jak sa mení turbo, tam to je masaker, takže furt sa nahrieva. A také veci, jak momenťaky, ten tu asi aj poznáte. Ten je Parkside z Lidla od 60 do 210, keď sa nemýlim. Ale teraz mi taká vecička prišla. Som strašne spokojný. Krásny momenťak. S certifikátom. Neviem, či bude platný, ale ja mám píči, asi to robím pre seba. Super vec. Od 5 do 25 Nm. A s tým sa dá už skladať veľa vecí. Agregát, vieko ventilov a teď. A teraz budem mieniť na svojom aute vieko ventilov. Budem pretesňovať celé sanie, takže s tým tu to bude super. Takto sa dala poistka a točí sa s tým. No a to je asi tak všetko. Dielňu strop drží. Je tak jakž tak čierny, ale včera, jak som zdvíhal bránu zručne, lebo toto je nastavené v Poľsku, jak boli tu Poliaci, tak je nastavený modul tak, že vyťahne bránu a toto je 80%, čo vie vyťahnuť, lebo sa to tam nastaviť a proste stopne. Problém je ten, že keď sa tu prepne z manuálu, z automatického na manuál, sa to tak dole páčka a sa dá vyťahať lancok. Ja som tu prepol na manuál, ťahal som, bo to trebalo dať dodávku a pozrite, čo som spravil. Diera od pružiny jak blázen. Ja tu asi tam budem musieť skočiť a zafarbiť to, ale tak to po oči nebije to tak do očí. Ale ak si poviem, že koľkokrát som si tu dal námahu urobiť to tak, že by to bolo pekne ten strop a koľkokrát sme ju maľovali ten strop, tak mi je až zle. Takže len toľko som chcel a tu sú už tesnenie na vstreky. A vidíme sa pri ďalšom videjku, keď sa bude dať. Dúfam, že sa bude dať a budem určite točiť teraz, takže som spokojný. Takže dúfam, že mi zanecháte odber, like, pozitívny komentár. Takže tak. Dobre, ľudia, lúčim sa. Dúfam, že som vás potešil, že teraz vyšlo video, že konečne taký som zrobil. Jak to poviem. Som tu tak zhrnul dokopy, že ak to tu vyzerá po toľkých mesiacoch. A dúfam, že sa vám to páči, že takto to zmenilo sa. A ďalšia vec, tu je tá zasúvka, kde som 19 žil stočil, takže ide, áno ide, žiadny skrat. A budem sa s vami lúčiť, ďakujem, že ste pozreli video do konca a vidíme sa pri ďalšom videjku. Woza!